A kedy si sa rozhodla, že by si chcela si založiť niečo takéto? To bol taký postup s tým, že som vlastne robila v tejto oblasti od vysokej školy, najskôr formou brigády, potom sa mi nedarilo a vlastne, keď som sa rozhodla v živote osamostatniť, tak a mala som už dostatočný príjem a skúsenosti, tak som sa rozhodla, že si založím vlastne živosť. A mala si nejakú takú inšpiráciu, že čo ťa inšpirovalo k tomu? Bola to skôr nutnosť kvôli daňovým povinnostiam a kvôli príjmu. A pretože som to nechcela robiť nejako na čierno, takže skôr z tejto oblasti. Ale nebolo to vlastne potrebné všetko toto. Mm-hmm. Tam vlastne v tejto branži je len sprostredkovanie obchodu nutnosť. A chce človek vlastne spolupracovať s touto kozmetickou firmou, zvyšok to už bol vlastne môj taký ďalší prínos. Alebo teda taký ten postup, že čo chcem ešte najvyššie k tomu robiť.